Domáci so šesticou českých hráčov vstúpili do zápasu razantne. Už v 5. minúte fauloval Gerich v 16. Nitranov Racka a rozhodca Fajčík ukázal na biely bod. V lopte sa postavili Jan Gruber a Dunajská Streda prehrávala 0-1. V 28. minúte mohli domáci viesť už dvojgolovým rozdielom, no Ďatko trafil po peknom prieniku iba pravú žrť. Tesne pred koncom polčasu sa k slovu dostali aj hostia. Kvejukemu však na bránkovej čiare prekazil gólovú radosť Svrček. Druhého gólu v Dunajsko-stredskej sieti sa 3290 divákov dočkalo 10 minút pred koncom zápasu. Po centri Hoteka prešla lopta cez celé pokutové územie hostí až ku striedajúcemu Bališovi a ten ju nekompromisne poslal za Novotov chrbát. Hostia nakoniec Nitry bez gólového zápisu predsa len neodchádzali, keď v nastavenom čase si po Regedejovej strele dal vlastenca český legionár Svrček. Na zisk bodu to ale hosťom aj tak nestačilo. Dunajská Streda prehrala v Nitre 1-2. Na Žitný ostrov do Dunajskej Stredy a bolo to cítiť. Hlavnú tribúnu zaplnili diváci už takmer hodinu pred výkopom. Sympaticky vyznel aj nápis na plote za jednou z brán a aj keď sa oba fanúšikovské tábory hecovali až za hranicu slušnosti, na štadióne zavládla očakávaná futbalová atmosféra. Na ihrisku nastúpila pestrá spoločnosť hráčov z 10 krajín, pričom domáci mali v základe 6 cudzincov, hostia 3. Prvú príležitosť mal Kamerunčan Kveuke v drese domáceho DAC, ale neprehodil hrdinu, ktorý dostal prednosť v bráne pred Rybánskym. Potom však v 10. minúte behol do ihriska trnavský fanúšik, aby nikým neatakovaný prebehol takmer 100 metrov a strhol jednu z viacerých maďarských vlajok. Hoci bezpečnostné opatrenia boli nadštandardné, najmä okolo štadióna, na ňom v jeden okamih zlyhali. Rozhodca Vladimír Hriňák prerušil hru. Aktérom stretnutia dal pokyn na opustenie plochy. Zápas potom pokračoval takmer po 10 minútach, keď sa už situácia upokojila. Po Mukfirovej prihrávke pálil najstarší z bratov Zápotokovcov vedľa a aj ďalšie akcie potvrdili, že hráči sú nervózni, premotivovaní. V 14. minúte dal Ďuriš v 16. Kožuchovi, ktorý však zblízka neprekonal domáceho kapitána Novotu. V nervóznom stretnutí sa prví upokojili Trnavčania. Začali lepšie kombinovať, čo potvrdila akcia Ďuriša s Filipovičom, no Hruška nedokázal centrovanú loptu usmerniť. Bojovný, ale nesúrodý prvý polčas vyvrcholil Abenovou nevydarenou strelou a tak pred druhým dejstvom boli šance oboch súperov na bodový zisk vyrovnané. Aj po prestávke hral domáci futbalový boh Attila Pinte, ako ho vítal nápis v maďarčine, na nezvyklom poste stopera. Počínal si dobre, Kožucha do šance nepustil. V 54. minúte napálil z priameho kopu Regedej tak, že hrdina musel loptu vyboxovať. V 57. minúte rozohral Jelenkovič roh na Pončáka, ktorý ponúkol centrovanú loptu Kopunkovi, ale gól z toho nebol. Ani v 61. minúte na druhej strane, keď striedajúci niekdajší interista Landerl ponúkol loptu takmer dvojmetrovému Kveukemu, ktorý však neskoroval ani po následnom Mukfierovom centri. Pozorný bol brankár hrdina. V 66. minúte sa už domáci tábor tešil po Mukfierovej nevydarenej strele, takisto Kveukeho dorážke, keď Rakúšan Rolf Lander prepálil loptu do trnavskej brány. Dunajsko-stredský štadión zaliala vlna nadšenia poprvý raz. V 69. minúte akoby Kamerunčana Kveukeho pokropili živou vodou. Pončáka obral o loptu, ale nastrelil brvno. V 70. minúte si musel rozhodca Vladimír Hriňák dopriať masáž a tempo sa stupňovalo. O 2 minúty neskôr pri Ďurišovom úniku nezakončil Kožuch. Hneď z protiútoku zas unikol Kamerunčana Leony Kveuke. Hrdina zahral rukou mimo pokutového územia. Uvidel červenú kartu, z ihriska musel odísť, spolu s ním aj Kožuch a do brány šiel Rybánsky. V 76. minúte kapituloval aj on, to keď maďarský obránca Csaba Regedej z priameho kopu s tečom Ľuboša Hanzela zvýšil na 2-0. Na štadióne prepukla Dunajsko-stredská radosť číslo 2 a už v nastavenom čase sa dočkal aj kamerúnsky obor Leony Kveuke, ktorý pohodlne upravil na konečných a nečakaných 3-0 pre Dunajskú Stredu. V súboji mužstiev s balkánskymi trénermi tak vyhral chorvátsky nad srbským. Lasím. Masarykov prienik sa skončil seneckým faulom na hranici 16 a nariadený priamy kop kopol Valachovič ponad bránu. Ďalší nebezpečný priamy kop Slovana zahrával Serrano, ale Černák na loptu nedosiahol. V 20. minúte prihral Ibrahimov na Gauča, ale hlavičku bývalého Senčana chytil Novota. Na hrote domácich bojoval Masaryk, tentoraz mu zablokoval strelu Német. Hostia po prvý raz vystrelili na domácu bránu až po polhodine, ale Plantičov pokus bol nepresný. Potom ušiel Breznaník stopérovi Pintemu, ale závar pred Novotom vyriešil odkopom Mukfir.
V 38. minúte napokon udreli hostia. Po brejku sa dostal k lopte Mukbir, prihral Kveukemu, ktorý svojím druhým gólom sezóny otvoril skóre. Aj po prestávke mal Slovan prevahu. Najusilovnejší bol Breznaní, operujúci na veľkom priestore. V 62. minúte nevyužil šancu na vyrovnanie Valachovič. Dunajská Streda sa spoliehala na brejky. V 70. minúte mal obrovskú možnosť na zvýšenie Dragičevič. Najskôr sa výborne uvoľnil, ale v zápätí laxne netrafil bránu. Tlak Slovana narastal. Seranova delovka trafila Plantiča. Úspešný nebol 2 razy po sebe ani Mesároš, ktorý vystriedal Gauča. Do blízkosti Rodingera sa potom po druhý raz dostal Dragičevič v 80. minúte. Hra mala spád až do konca, Išvoltov pokus bol veľmi nepresný. Slovan bojoval o výsledok, Mesároš neusmernil loptu. V 87. minúte však domáci završili svoju ofenzívu a Černák vyrovnal a vyvolal tak búrku nadšenia aj pyrotechnickú vložku. Ale to ešte nebol koniec. V závere dostal faulujúci Pinte pilier obrany hostí druhú žltú kartu a v zápätí aj červenú. Valachovič však netrafil bránu. V nadstavenom čase sa napokon pred Novotu predral Mesároš a zaznamenal víťazný gól. Slovan tak zdolal Dunajskú Stredu 2-1. U šancu domáci Dragičevič, ale jeho hlavička nebola presná. V závere prvého polčasu sa presadili kombinačne zdatnejší hostia. Po rohu otvoril skóre Cicman. Krátko po prestávke úspešne zakončil break Novák a Košice už viedli 2-0. Domáci sa snažili o zvrat, ale bez gólovej koncovky. V 63. minúte sa strelecky po druhý raz presadil kanonier Novák a bolo rozhodnuté. Čestný úspech domácich dosiahol v závere Kveuke. Dunajská Streda prehrala s Košicami 1-3. Na Dunajskej Stredy Milana Djurčiča a tak mužstvo v Ružomberku kaučoval asistent Mikuláš Radváni. Prvú šancu mal domáci Božok už po niekoľkých sekundách, no nečakaný úder vyšiel od hostí. V 4. minúte Majerník nezastavil Kveukeho a Dunajská Streda viedla 1-0. Domáci tým potom vyvinul veľkú snahu a v 35. minúte sa dočkal. Po centri Božoka strelil svoj prvý gól v sezóne Marek Bakoš. O 7 minút neskôr sa s verencom Michala Bílka vydarila ďalšia gólová akcia. Po priamu kope Bakoša nasmeroval loptu do Novotovej bránky Kucka. Po zmene strán ubudlo futbalovej krásy, domáci sa sústredili viac na stráženie svojho vedenia, čo sa im napokon nevyplatilo, keď už v nadstavenom čase vyrovnal Kamerunčan Kveuke svojím 5. gólom v sezóne. Že by ich mali ťažiť nejaké klubové problémy, až na prišiel náznak šance v 7. minúte. Dac maximálne využíval schopnosti dvojice vysokých útočníkov Dragičevič Kveuke. V 10. minúte spálil Dragičevič tutovku. O ďalšie 2 minúty vyšla Dacu fantastická akcia s nezištným Kveukeho sklepnutím a nechytateľným zakončením Dragičeviča 1-0. Lenže domáci po vedúcom góle poľavili. V 26. minúte nechali vypáliť Vyskoča, Novota nemusel zasahovať. Dacu takáto výstraha nestačila. V strede poľa pôsobili domáci ľahkovážne, útočníci sa nedostávali k lopte a po chybe v defenzíve inkasovali z Hučkovej hlavy na 1-1. Vojaci boli aj naďalej aktívni, cítili, že zadáci Dacu nie sú celkom istí. Poslednú šancu v úvodnom dejstve však mal Dragičevič. Po polčase Dacu celkom odišla záloha, vojaci boli kompaktnejší, podržali loptu, naopak futbal v podaní Dacu bol živelný. Na šancu Ďuriša v úvode druhého polčasu odpovedal okamžite po výkope laxným zakončením Dragičevič. Dukla sa usadila na polovici domácich, pohodlne kombinovala. Ak by v tejto fáze zápasu dali vojaci vedúci gól, domáci by sa asi ťažko zviechali. Lenže to by musela Dukla dávať tutovie góly a na tie mali obrovské šance postupne Hučko, Adámik či Filo. Dukla zahodila naozaj plejádu gólových možností. V 74. minúte vbehol do päťky domáci Kveuke a loptu doslova dotlačil do siete. Nezastavil ho ani gólman Boroš. Navyše sa zranil a musel ho vymeniť Ďurčo. V závere hostia už nedokázali s výsledkom nič urobiť, hoci šance na to mali, a tak 3 body za víťazstvo 2-1 ostali v Dunajskej Strede. Prehralo lepšie mužstvo. Pýtali sme za nepríjemné šance. Domáci vystrelili v prvom polčase možno jedenkrát, dali nám gól. V druhom polčase tiež jedenkrát dali nám góla. Nie je povedané všetko. V šatni sme si povedali, že chceme dať gól do tej 15. minúty.
čo sme veľmi spokojní, že nám to vyšlo. Som veľmi rád, že sme vyhrali, body ostali doma, povinné 3 body, s ktorými sme rátali, že aj ostanú. Bolo v Dubnici bodova, čo sa mu napokon aj splnilo, no so svojím tímom mohol dosiahnuť podstatne viac. Dunajská Streda ustála úvodnú polhodinu, v ktorej mali domáci niekoľko šancí a v 36. minúte udrela po jednom z protiútokov. Po akcii Oseja Opoka namieril presne Dragičevič. Do polčasu sa stav nezmenil aj preto, že Seje po porazíkovej prihrávke hlavičkoval nepresne a na druhej strane sa nepresadil Kvevke. Po zmene strán v 71. minúte prekvapili hostia, po druhý raz na 2-0 zvýšil Abena. Dubnica však bojovala do posledných minút. V 84. minúte Seje naservíroval porazíkovi na 1-2 a v závere parádnym gólom vyrovnal Grendel. Spokojní dubnickí diváci v stoji vytlieskali svojich, čo v Dubnici už dávno nebolo. 3800 divákmi aktívne súpera z Dunajskej Stredy v úvodnej štvrťhodine k ničomu nepustili a vypracovali si aj niekoľko šancí. Prvú veľkú možnosť skorovať mali však paradoxne hostia. V 24. minúte skončil pokus Kvevkeho, ktorý je so 6 gólmi najlepším strelcom súťaže na Brvne. V 32. minúte zahrával rohový kop Poliaček a loptu do Novotovej bránky dostal Erik Takáč. Tréner Dunajskej Stredy poslal na druhý polčas do útoku ku Kvevkemu Dragičeviča. Hostia boli smerom dopredu nebezpečnejší, no svoje šance nepremenili. Najväčšiu mal tesne pred koncom Kvevke. Prešov tak zvíťazil nad Dunajskou Stredou 1-0. Fanúšikovia opäť pravú futbalovú atmosféru. Tento silný impuls pomohol domácim hráčom, ktorí si vynútili celozápasovú prevahu, aj keď gólových šancí veľa neponúkli. No už prvá v 5. minúte bola z kategórie 100%. Najlepší strelec ligy Kvevke sa dostal za obranu Moraviec, no z očí v oči Bolekovi zlyhal. Hostia boli smerom dopredu neškodní a aj keď sa črtala možnosť ohroziť domáceho golmana Novotu, narazili na pozornú obranu, no najmä na výborne hrajúceho Pinteho. Kvalitne zorganizovanou defenzívou sa mohli pochváliť aj Zlaté Moravce. Po úvodnej Kvevkeho šanci si už dávali väčší pozor. Ako Kamerunčana, tak aj jeho dvojičku z útoku Dragičeviča dobre pokryli. V prvom polčase sa takto vážnejšie vyzerajúcej situácie dostali už iba raz, keď po Pinteho prihrávke na Kvevkeho pálil nad Dragičevič. Chorvátskeho útočníka už na druhý polčas nemecký tréner Laurent nepostavil, na jeho miesto poslal Kamerunčana Michela Jeana Nlendu, pre ktorého to bola v Dunajskej Strede premiéra a ako sa v 82. minúte ukázalo veľmi úspešná. Ešte predtým videlo 4500 divákov jediné zaváhanie Pinteho, po ktorom predviedol solidnú kopaciu techniku Kuračka. V 71. minúte poslal striedajúci Kováč do úniku Kvevkeho, no ten loptu k Nlendovi nedostal. V 80. minúte ďalší útok domácich Kvevke dal šikovne Kováčovi a po jeho dobrom centri Nemec Osein ani z bezprostrednej blízkosti neskoroval. Domáci sa ale napokon dočkali. V spomínanej 82. minúte poslal maďarský legionár Regedej priamy kop presne na hlavu Nlenda, ktorý rozhodol o tesnom víťazstve Dunajskej Stredy 1-0. Super, bol kvalitný a myslím, že zaslúžene ten gól bol lepší a vyhral, takže ja len toľko k tomu a hovorím, že musíme do budúcna byť troška kvalitnejší smerom dopredu a hlavne supera potrapiť a možno nejaký ten gólik dať, aby sme mali šancu na nejaký ten výsledok zvonku. Vedeli sme, že super bude dobrý v defenzíve a nebude sa hnať bezľavo do útoku. Škoda, že sme v úvode nedali gól, o to ťažšie sme to mali v ďalšom priebehu. Od 70. minúty som si všimol, že moji hráči sa už dekoncentrovali dobre na zápas, no ešte sme si vytvorili šance a našťastie sme ten gól strelili. Musím vysloviť mojim hráčom kompliment za bojovnosť a nasadenie. V slabšom prvom polčase sledovala tisícka divákov viaceré zaujímavé momenty. Prvú nepresnú hlavičku vyslal na Novotu domáci Oravec. Po trojzápasovej pauze nastúpil za Dunajskú Stredu Mukfír. Jeho pokus zneškodnil Kamenár. Častejšie ohrozovala bránku Artmédia. Kozák poslal dopredu niekoľko výborných centrov, ale sľubné akcie skončili v koncovke bez patričného efektu. Dobrú šancu nevyužil v pokutovom území Piroška. Na úvod druhej časti Kozák vyskúšal Novotové reflexy. Na skore sa nič nezmenilo ani po tomto závare a tlačenici pred bránkou hostí. Cudzinecká Légia zo Žitného Ostrova mala menej príležitostí. Na hrote sa nepresadil ani pohyblivý kanonier Kvevke. V 76. minúte mu vzal gól z kopačky pohotový dosoudil.
V závere mali 2 razy možnosť rozhodnúť domáci. Najskôr po Fodrekovom centri hlavičkoval Oravec a v poslednej minúte Kozák namieril center na Salátu, ale na konečnej remíze 0-0 sa nič nezmenilo. Stala na prvé miesto v tabuľke pred Košice, no domáci, podporovaní svojimi fanúšikmi, mali tiež svoje plány. Pokojnejšie a lepšie začali hostia. Ježov Oblúčik z priameho kopu nenarobil Novotovi žiadne problémy v 3. minúte. V 5. však mal šťastie, keď po rohu Martina Duricu netrafil do jeho brány vo výhodnej pozícii stoper Pečálka. A do tretice v 7. minúte po chybnom odkope Kamerunčana Adiabu pokazil nečakanú príležitosť Chorvátka Roglán v žilinskom drese. Potom ukázal svoje prednosti v dravosti a rýchlosti ďalší Kamerunčan Kveuke, no v koncovke ešte nepotvrdil pozíciu vedúceho strelca v Sorgonlige. Na druhej strane skúšal Novotovú pozornosť poza 16. Jež. V 22. minúte center Maďara Regedeiho i nepresná Gerichová strela už naznačili, že domáci sa striasli úvodnej nervozity. Onedlho v 25. minúte im vyšla rýchla kontra po žilinskej štandardke, keď Kamerunčan Lend vysunul krajana Leony Kveukeho, ktorý v tomto prípade gólom od žrde potvrdil rolu ligového kanoniera. Svojím 7. zápisom si udržal vedúcu pozíciu a zároveň rozjasal dunajsko-sredských divákov, ktorých prišlo 6072. Hostia odpovedali o 10 minút, keď dal Bosniak Vladavič Ježovi, ale jeho strelu Čech Rilke len slabo tečoval. Do prestávky ešte pokus on Lendov únik zmaril v pokutovom území žilinský brankár Perniš. Na druhý polčas vybehli domáci ešte viac nabudení. Kveuke však zakončil nad a keď sa Alžírčan s francúzskym pasom Mukfir prebil, Perniš jeho strelu zneškodnil. Pre DAC vyzerala nádejne ďalšia situácia v 57. minúte, v ktorej Vomáčka v rozhodujúcej chvíli zblokoval Lenda. Ako by si to lepšie predstavoval, vysvetľoval nemecký tréner Werner Lorand svojmu asistentovi Mikulášovi Radvánimu. Domáce mužstvo bolo naďalej aktívnejšie. Regedeiho lopta z priameho kopu presvišťala ponad bránu. A keď čerstvý Osej Opoku ocentroval až za zadnú žrť, Mukfirovi nevyšla koncovka. Žilinčania prestriedali aj nútene kvôli Pečalkovu zraneniu, skúšali to až s 3 útočníkmi, no bez zakončenia. Naopak v 89. minúte unikol rýchly Osej Opoku a len málo chýbalo, aby lopta neuviazla v bráne hostí, ktorí sa v závere predsa len dostali k strele. Ježovu z priameho kopu však Novota vyrazil. Márnu snahu pohárovým vystúpením Sofí unavených hostí ukončila náramná strela Čabu Regedeiho z priameho kopu už v nadstavenom čase. Dunajská Streda vyhrala nad Žilinou 2-0, čo znamená, že MŠK nevyužil šancu dostať sa na čelo Sorgonligy. Vyhrali a aj do druhej tretiny súťaže chceli vstúpiť úspešne. V tradičnej kulise prajnej domácim však Nitrania chceli hrať aktívne s rýchlymi výpadmi, čo sa im aj darilo. Po jednom pálil Liloašvili nepresne. V 20. minúte po Barčíkovom uvoľnení, tentoraz sprava, a jeho centri nedokázal Racko, hoď srdnato bojoval pretlačiť loptu za Novotov chrbát do jeho brány. Práve keď sa Nitrania utvrdili v správnosti svojej taktiky, inkasovali v 22. minúte gól hlavou, keď lopta od brvna zapadla za hroša, dal Kamerunčan Jean-Michel Lend. 5980 divákov aplaudovalo a Lend mal náramnú radosť zo svojho druhého gólu v Sorgonlige. Nitra však pokračovala v aktívnej hre, no v 36. minúte po Barčíkovom rohu 19-ročný Kolár nepochopiteľne prestrelil. DAC sa po prestávke dostal hneď k 2 štandardkám. Oba rohové kopy zahrával Mukfir. V oboch prípadoch si lopta našla strelca gólu Lenda, ale ten sa už nedokázal presadiť cez brankára Hroša. Nitrania potom nasadili zakončovateľov Ráka i Grubera, zatlačili súpera, ale naďalej absentovali vo finálnej fáze. Naopak, keď v 73. minúte potiahol Osej i zakončil, Hrošo podržal hostí. Tí si naďalej udržiavali nádej aspoň na remízu, no ako Tóth v 81. minúte stále zlyhávali v koncovke. Pri tlaku hostí sa otváral priestor pre domácich. V 85. minúte tak mohol aj po kiksoch súpera uniknúť Osej. Nápálil však do spojnice a Dunajská Streda si už v závere nenechala vziať víťazstvo 1-0 nad Nitrou. Radosť divákov bola veľká, ako i výzva pre Slovan, ktorý sem príde 1. novembra. Sme nevyužili. Tak na štadióne Antona Malatinského bola počase skutočná futbalová kulisa. Do polčasu mali 2 gólové šance domáci, menovite Klinka a Guldan, za každým však zasiahol gólman Dacu Novota. Po polčase tlak domácich ustal a dlhé minúty boli futbalovejší hostia. V 63. minúte sa dokonca ujali vedenia zásluhou Nemeta. Trnavčania podali jeden z najlepších výkonov, čo sa týka nasadenia, a minimálne bod si zaslúžili. Na konečných 1-1 dal neúnavný Hruška.
Vypravili predpoludní mimoriadny vlak, ktorý odviezol fanúšikov Slovana Bratislava na Corgonligový futbalový zápas do Dunajskej Stredy. Zápas, ktorý sprevádzajú mimoriadne bezpečnostné opatrenia, sa začína popoludní o 13:30 minúte. V Dunajskej Strede očakávajú okrem fanúšikov Slovana aj skalných z maďarského Ferencvárošu, Zalaegeršku či Győru. Rady skalných slovanistov by zasa mali v hľadisku podporiť fanúšikovia z Poľska či Brna. Predpoludnejší odchod vlakom z Bratislavy sa zaobišiel bez väčších výtržností. Na bezpečnosť počas zápasu bude dohliadať 760 policajtov. Najväčšiu pozornosť zápasov 14. kola futbalovej Corgonligy pútal súboj Dunajskej Stredy so Slovanom Bratislava. Preplnené tribúny boli plné očakávania. V mužstve belasých nastúpil poprvý raz brankár David Bičík. Slován držal dirigentskú taktovku od začiatku. Prvú nebezpečnú akciu predviedol Slovan v 8. minúte. Prudkú obžerovú strelu zastavilo brvno Novotovej bránky. V 17. minúte hlavný rozhodca Vlk prerušil zápas kvôli výtržnostiam na tribúnach, keď museli proti nespratníkom zasiahnuť policajti. Po štvrťhodine sa pokračovalo v belasej réžii. Po priamočiarom prieniku Breznaníka si ale v pokutovom území nerozumeli Halenár s Černákom. Na druhej strane po priamom kope Regedeja vypálil nepresnen Lent. V 42. minúte po štandardke Slováka dostal Slovan do vedenia svojím prvým gólom sezóny neobsadený Hanek. V druhom polčase sa po rohu oprel do lopty Serrano a po jeho tečovanom voleji a premiérovom ligovom góle v belasom drese hostia zvýšili náskok. Otrasení domáci futbalisti sa snažili o kontaktný gól. Lent však nebol úspešný. Naopak v 77. minúte unikol pohyblivý Obžera. Nezištne prihral najlepšiemu ligovému kanonierovi Masarykovi, ktorý 11. gólom sezóny upravil na 3:0. Výborný výkon celého mužstva na Žitnom ostrove korunoval v 81. minúte Černák, ktorý po presnom centri Angeloviča uzavrel skóre zápasu. Aj záver patril hosťom, keď už domáci dávno rezignovali. Šance na gól mali Gaučo, Mesároš aj Obžera. Ich si vyžiadali dnešné výtržnosti na futbale v Dunajskej Strede. V súboji domáceho Dacu s bratislavským Slovanom prišlo k stretu medzi oboma tábormi fanúšikov s políciou. Podľa nej organizátori situáciu nezvládli. Policajti museli zasahovať ešte pred začiatkom stretnutia počas eskortovania asi tisícky fanúšikov bratislavského Slovana na štadión. Výtržnosti fanúšikov pokračovali aj počas zápasu, nasledoval zásah polícia a hlavne rozhodca Vlk musel stretnutie v 17. minúte prerušiť. Príčina bola priamy fyzický útok fanúšikov, myslím, že Dunajská Streda a zároveň sú tam boli aj fanúšikovia z Ferencvárošu Budapešť na našich policajtov. Záchranári ošetrili jedného policajta, asi 50 fanúšikov, jedného z nich museli transportovať vrtuľníkom do Bratislavy. V dave bol stlačený ten človek, odpadol, bol pod vplyvom alkoholu a pravdepodobne tam bol aj epileptický záchvat. Situáciu podľa polície skomplikovali aj samotní organizátori. Aj napriek našim upozorneniam a výzvam pre usporiadateľov neboli otvorené brány unikové, alebo nestal pri týchto bránach usporiadateľ, čiže tí fanúšikovia, ktorí sa tam vlastne natlačili, nemali kam odísť. Priamo v Dunajskej Strede zabezpečovalo poriadok 800 policajtov, ďalších 200 monitorovalo prístupové cesty. Polícia celkovo predviedla asi 40 ľudí, okrem výtržnosti aj za propagáciu fašizmu, drogy či cestovanie na falošné doklady. V akcii bol aj vrtuľník a v pohotovosti vodné delá. Policajné opatrenia stáli asi 3 milióny korún. Nebolo to moc dobre, od tých fanúškov tam sa robili strašné veci, to nepatrí na futbal. Diváci, no je to tak. Toto stresu sa musia dávať tým fanúšikom. Polícia už má toho, tak povedať, plné zuby, pretože aby sme na každý zápas nasadzovali 1000 policajtov a robili tu na usporiadateľov, tak toto už je konečná. Po zápasovom zápise o stretnutí polícia vytkla usporiadateľom viaceré nedostatky. Tie bude musieť preveriť Slovenský futbalový zväz. Martin Inhart z Teatry. V Košiciach neboli napokon avizované bezpečnostné opatrenia nutné, keďže sa na tribúne objavilo iba zhruba 10 fanúšikov Dunajskej Stredy. Domácich prišlo niečo vyše 3000 a videli z oboch strán solidný futbal. Bližšie k úvodnému gólu boli Košičania a v 79. minúte sa po Matičovej strele napokon dočkali. O víťazstvo ale prišli, keď v 88. minúte využil dobrú orientáciu v 16. kanonier Dacu Kvevke.
Stretnutie hneď spoza prázdnej tribúny sa po celý čas ozývalo povzbudzovanie domácich fanúšikov a zo susedného cirkusového šapito doliehala hudba. Prvý gól dali hostia, keď po Bakošovom priamom kope hlavou skóroval Matej Siva v 5. minúte. Podobne sa presadili aj domáci v 39. minúte. Regedej predĺžil do 16, kde vyrovnal takisto hlavou Jean-Michel Land na 1-1. Aj po prestávke šiel Ružomberok do vedenia za 7 minút po Zošákovom centri a hlavičke Milomíra Sivčeviča. V dobrom zápase DAC už o 3 minúty opäť vyrovnal zásluhou Leonyho Kveukeho po Regedejovom centri. Všetky 4 góly padli hlavou, ale potom v emotívnom závere vylúčil rozhodca Ladislav Prešínsky po fauloch najprv Cahu a po ňom aj Adiabu, ktorý už mal žltú kartu. Domáci sa hnevali, ale prekvapujúco v 79. minúte Leony Kveuke preloboval brankára Františka Okoličányho, ktorý v prestávke nahradil zraneného Hajducha. Dunajská Streda zdolala Ružomberok aj s 9 hráčmi 3-2. Napriek nepríjemnému počasiu našli cestu i priaznivci Dunajskej Stredy. Na náročnom teréne sa lepšie pohybovali hráči domácej Dukly. Najmä strelami z diaľky držali Jana Novotu neustále v strehu. Brankár DAC mal na mále najmä v 23. minúte, keď sa po Ďurišovej strele musel spoľahnúť na svoju pravú žlť. Africkú enklavu v týme hostí zasnežený trávnik určite prekvapil, veď počas celého zápasu brankára Bystrice Ďurča takmer neohrozili. Domáci nedokázali skorovať ani po prestávke a zápas tak skončil 0-0. S Dubnicou už aj s divákmi vystrelil v 6. minúte domáci Hasan a keď Land poslal loptu hlavou do brány, na čiare odkopol Zapalač. Zaujímavejší bol druhý polčas. Po centri Jána Zápotoku sa nečakane ocitol v šanci Grendel. Napokon rozhodla situácia zo 70. minúty, keď Leony Kveuke parádne napálila čiastočne tečovaná lopta skončila v sieti. Hostia boli blízko k vyrovnaniu v 80. minúte. Sej je tvrdo napálil z uhla a Novota loptu neudržal. Dunajská Streda však vyhrala nad Dubnicou 1-0 a môže si užívať radosť z úspešného účinkovania DAC v Lige. Na tých Moravciach poriadne počuť fanúšikovský tábor z Dunajskej Stredy. Jeho nadšenie ale v priebehu zápasu ochablo, keďže hosťujúci tým predvádzal iba priemerný a nepresný futbal. Naopak domáci prekvapili ofenzívnym spôsobom hry. V prvom polčase im výrazne pomáhal aj silný vietor. Zverenci Štefana Horného si vypracovali niekoľko dobrých šancí, o ich preváhe hovorí aj 9 rohových kopov v prvom polčase. Najaktívnejším z domácich bol kapitán Kuračka, ktorý viackrát otestoval pozornosť brankára Novotu. Multinárodný tým z Dunajskej Stredy sa ozval v závere prvého polčasu. Jeden z viacerých nových mužov v tíme Wernera Loranta, Macedončan Aleksandar Bajevský, sa šikovným spôsobom zbavil Pavlendu, no Boleka už neoklamal. Gól mohli dať hostia aj po akcii Hasana, ktorý v 37. minúte vystriedal ďalšieho novica Fína Stavsulaja, no jeho prihrávka nebola ideálna. Zlaté Moravce mali výborný vstup do druhého polčasu, už po niekoľkých sekundách fauloval Nemet aktívneho Kožiaka a rozhodca Kráľovič nariadil penaltu. Aj domáci mali v zostave niekoľko nových hráčov, no a jeden z nich, William Macko, podarene zrealizoval pokutový kop. Moravce mohli potom zle hrajúceho súpera doraziť, po akcii Kuračku nezvládol ideálne finálnu fázu Kožiak. V 60. minúte vyrazil Novota nepríjemnú Kuračkovú strelu, neulala sa ani následná dorážka mladého Tomášeka, ktorý prišiel do výjonu z B-tímu Slovana. Moravce mali aj ďalšie náznaky šancí, no v 86. minúte si striedajúci Kamerúčan Land vypýtal v 16. faul, previnil sa Klabal a pre Iránca Mohalada Parvina nebolo veľkým problémom vyrovnať. Dunajská Streda tak odišla zo Zlatých Moraviec po remíze 1-1 určite spokojná. S Petržalskou Artmediou veľká sláva na úvod jarnej časti Sorgon ligy, ale potom sa domáci nestačili čudovať, čo sa to deje. V 18. minúte prehrávali 0-1 potom, čo sa Tomáš Majtán predil v 16. a zblízka skóroval. Po ukážkovej akcii v 26. minúte troch novicov Artmedii Majtán, Horvát, Silvestr zvýšil najmladší z nich 20-ročný Jakub Silvestr na 2-0 pre hostí. DAC nedokázal zdorovať a tak ho do šatne poslal Juraj Cinege aj s tretím inkasovaným gólom. Po prestávke sa veľa nezmenilo, dominanciu Petržalčanov potvrdil štvrtým gólom Patrik Mráz a to už domáci diváci aplaudovali hosťom po každej akcii, takisto pri všetkých striedaniach. Dunajská Streda prehrala s Artmediou Petržalka nečakane hladko 0-4. Chalani ma milo prekvapili, musím povedať, plný. Úvodná minúta, Rilke podnikol dlhé solo a zakončil ho gólovo. Novota na loptu nedosiahol, Žilina sa ujala vedenia 1-0. Oba celky hrali útočne, ale zatiaľ čo hostia svoje šance nevyužili, Šošoni áno. Po polhodine potiahol útok domácich znovu Rilke, do päťky sa natlačil Oravec a zblízka dal svoj prvý gól za Žilinu 2-0. V 38. minúte hostujúci Esad Veledar inzultoval po odpískaní domáceho Rilkeho a po druhom napomínaní ho Hriňák vylúčil.
Do polčasu spálili Žilinčania ešte niekoľko zaujímavých šancí. Mal ich Adauto, Karol Glanči v nadstavenom čase Oravec. Žiline vyšiel aj nástup do druhého polčasu. Ďalšiu peknú kombináciu úspešne zakončil Vladavič a bolo jasné, že Žilina je v pohode a víťazstvo si už nenechá vziať. V 59. minúte bol na konci ďalšej peknej kombinačnej akcie Žiliny znovu Vladavič a domáci viedli už 4-0. Dac podal Žiline solidný výkon, v oslabení dokázal dať aspoň čestný úspech. V 69. minúte ho dal spoza 16-ky Regedej. V nadstavenom čase a to z bieleho bodu spečatil víťazstvo Žiliny na 5-1 Adauto. V Dilani úbohá jarná bilancia týmu zo Žitného ostrova v Nitre vytvorili spoločne s domácim táborom výbornú atmosféru. Solidný výkon predviedli aj hráči na ihrisku, hre nechýbalo tempo, obojstranne útočná snaha a boli aj šance. Z domácich sa o zaujímavé momenty staral najmä Barčík, po jeho centri hlavičkoval v 12. minúte Marcel Šťastný. Dunajská Streda, ktorá nastúpila v silno pozmenenej zostave, kontrovala rovnako hlavičkou, na rohový kop Hasana si nabehol Lend. V 26. minúte vyslal nepríjemnú strelu Hasan, domáci brankár Hrošo mal opäť kus šťastia. Najväčšiu šancu Nitry v prvom polčase nepremenil po Barčíkovom centri Šťastný v 39. minúte. V 44. ešte testoval Novotovú pozornosť priameho kopu Rák. Po prvom polčase to bolo teda 0-0. Druhé dejstvo malo však úplne odlišný priebeh. V 52. minúte vyšla domácim štandardka, keď Barčíkov priamy kop poslal do siete Martin Todt 1-0. Hostia sa pokúšali naďalej hrať svoju hru. V 65. minúte mohol striedajúci Parvin voliť na miesto strely prihrávku. Rozhodujúci moment prišiel minútu na to, domáci mali k dispozícii ďalšiu štandardku, opäť ju zahrával Barčík, no tentokrát bol presným zakončovateľom Miloš Šimolčič. Sklamaní fanúšikovia Dunajskej Stredy boli na takúto situáciu pripravení. Dôkazom je transparent, na ktorom žiadajú odstúpenie trénera Loranta. Vedenie 2-0 už Nitrania potom rutinérsky kontrolovali a v 90. minúte ho ešte prikrášlil striedajúci Kopačka. Nitra Dunajská Streda 3-0. Futbal a v dobrej atmosfére. Ako prvý sa dostali do šance hostia, keď pri obranej činnosti narobili smetky Caha s Novotom, ale Beleík ich zaváhne nevyužil. V 10. minúte predviedol Dac rýchly prechod do útoku, na ktorého konci bol Veledár, no pálil vedľa. Domáci postupne prevzali iniciatívu, stred pola bol jasne v ich réžii, no pri zakončení ukázali rezervy. V dobrom svetle sa ukázal Macedónec Bajevský, ktorý svojou technikou narobil Prešovčanom problémy tak ako v 20. minúte, ale Lend jeho dielo nedokončil. O chvíľu sa to Lend snažil odčiniť a jeho bomba z uhla nebola vôbec zlá. Lorantovi zverenci pokračovali v aktivite. Dobrú streleckú pozíciu si vypracoval Hasan, ale v najdôležitejšej chvíli mu lopta dobre nesadla. Tatran bol do tých chvíľ vpredu prakticky neškodný, lenže v 30. minúte mu vyšla akcia, ktorá prišla ako blesk z jasného neba. Bernardu stlmil loptu pre Beleíka a tomu sa podaril výstavný kúsok. Mladý útočník bol z hostí v prvom polčase najaktívnejší. Až 4-krát, aj keď nepresne ohrozil bránu, no a na jeho 5. pokus nemal Novota nárok. Inkasovaný gól však domácich naštartoval a ešte do prestávky dokázali na ihrisku urobiť poriadny prievam. Najprv kopala Dunajská Streda rohový kop, na ktorý najvyššie vyskočil Lend a bolo vyrovnané. No a v 43. minúte sa dokonca dostali domáci do vedenia. Takisto zo štandardnej situácie a takisto bol na úspešnom konci Kamerunčan Jean-Michel Lend. Vyše 3400 divákov tak bolo po prvom polčase veľmi spokojných. V druhom dejstve ale tempo hry výrazne opadlo. Dac sa viac sústredil na defenzívu a Tatran sa cez ňu ťažko presadzoval. Domáci sa osmelili až v 70. minúte, keď najprv pekne preniesli hru a s následnou Hasanovou strelou mal Ára Šili problémy. V závere stretnutia ešte dokázal strihnúť pekné nožničky hrdina zápasu Lend. Hlavný rozhodca Hrčka ale nadstavil 4 minúty a domáci mohli ešte prísť o víťazstvo, keď spálil veľkú šancu Baran. Dunajská Streda ale zdolala Tatran 2-1 a pripísala si tak prvé jarné víťazstvo. Naopak Prešov nevyhral už 9 zápasov. Patrila hosťom, ktorí si vypracovali viaceré šance, ale koncovka Spartaka bola žalostná. Franková hlavička smerovala nad domácu bránku. Trnava zahrávala niekoľko nebezpečných štandardiek, ale bez efektívneho zakončenia. Takto vystrelil Drobný. V 9. minúte prihrával Procházka na päty Hanzelovi a ani z tejto akcie nezapršalo. Patrične nezakončil ani tiesnený Franka. V 14. minúte rozohrával Hruška, ale Hanzel šancu premárnil. Ani 9. nemal pri streľbe dostatok pokoja. Domáci po prvý raz vystrelili na trnavskú bránku až v 18. minúte. Priamiko Parvina hrdina vyrazil. Trnava urazila strelecké šťastie. V 19. minúte Franka prihral Jelenkovičovi, ale nebol z toho gól. Až potom pohrozili domáci. Hasan prihral Lendovi, ale dunajsko-stredský kanonier mal vychýlenú mušku.
Až v 27. minúte Dunajská Streda udrela. Akciu založil Bajevský, vybiehajúci hrdina fauloval Lenda a bol z toho pokutový kop, ktorý z istotou premenil už po druhý raz v sezóne Parvin. V závere polčasu si však Spartak, ktorý po góle nespanikáril, strelecké šťastie prinavrátil a po ostreľovaní Novotovej bránky vyrovnal Hanzel na 1-1. A Spartak, aj lepšie fyzicky pripravený, mal réžiu zápasu aj po prestávke. V 54. minúte ho dostal do vedenia kurióznym gólom Jelenkovič. Onedlho však mohol vyrovnať len po prihrávke Bajevského. A domáci útočník nedal gól ani takýmto lobom, ktorý skončil na hornej sieti. Domáca obrana urobila veľa chýb. Túto nevyužili Hruška s Procházkom. V 73. minúte prenikol po krídle Devátý a Hruška pohodlne zvýšil na 3-1. Po ďalšom kikse v domácej defenzíve sa dostal k lopte Jelenkovič, nezišne prihral Filipovičovi a Spartak už viedol 4-1. V nadstavenom čase mohol ešte upraviť skóre Geri. Dunajská Streda tak prehrala s Trnavou 1-4. Ani tá 11 krát nevyvedla z miery. Pokračovali sme ďalej vo svojom úsilí. A to, čo ma príjemne prekvapilo, do dôsledku hráči plnili úlohy, ktoré sme pred zápasom určili. Chceli sme vylákať súpera, dať im priestor na možné zaútočenie a vedieť aj využiť. Mieru brankár hostí Michal Minár a nemal to vôbec ľahké, pretože mužstvo zo Žitného ostrova sa iba bránilo. V 5. minúte po Halenárovom centri lavičkoval Valachovič. O minútu presne vysunul Halenár obžeru, ktorý typicky rýchlo zbehol a jeho prudkú prihrávku dorazil zblízka Masaryk a dosiahol svoj 15. gól sezóny. Veľa si tlak neustával. Halenár prihrával Masarykovi, ale ten nepridal druhý gól Slovana. Netrvalo dlho a prišiel. V 12. minúte sa výborne uvoľnil Breznaník a z brankovej čiary skóroval už Halenár, aj keď loptu ešte raz napálil do siete obžera. Po druhom góle bola hra hostí ešte viac rozháraná a chaotická. Dunajská Streda po prvý raz vystrelila na bičíka až po 25 minútach, ale Abenov pokus bol nepresný. V 42. minúte zahrával rohový kop Kozák a Valachovič perfektnou hlavičkou po tretí raz prekonal Minára. V domácom mužstve nastúpili do druhého polčasu za Halenára a Masaryka Mesároš s Gaučom, neskôr vymenil obžeru Pires. Slovan hrá v stredu pohárový zápas s Košicami. Aj preto mali hostia viac priestoru, lenže ich streľba bola žalostná. Takto sa prezentovali Hasan a po ňom aj Abena. Aj po prestávke sa hralo na jednu bránku. Po obžerovom prieniku mohol zakončiť Kozák. V 55. minúte sa obrana Dunajskej Stredy dopustila ďalšej chyby a Brazílčan Gaučo vo svojom prvom jarnom zápase v drese Slovana pohodlne zvýšil na 4-0. Taký odovzdaný súper na tehelnom poli už dávno nebol a tak nečudo, že Velasi mali šancu za šancou a mohli zvíťaziť aj dvojciberne. Po narážačke s Mesárošom neprekonal Minára Slovák. Ale v 67. minúte sa skóre menilo už po 5. raz, keď po Slovákovom centri nádherne trafil Pires. Neskôr neprešla Gaučova prihrávka na Mesároša. V 83. minúte po ďalšej štandardke Kozáka završil rekordný výsledok Valachovič, ktorý svojím druhým gólom zakončil na konečných 6-0. Dal som lige ešte v Trenčine, keď som hral za Ozetu v jednom zápase. Hra a stabilnejšia obranná štvorica, to boli dve najbadateľnejšie pozitíva hry DAC po príchode chorvátskeho trénera. Sebavedomejšie pôsobil aj brankár Michal Minár, ktorý v dôležitých momentoch vytiahol perfektné zákroky. Už v druhej minúte ho otestoval svojou ľavačkou Milinkovič. V 7. minúte vyšla domácim parádna akcia, Hasan si všimol nabiehajúceho Lenda a ten s rozvahou strelil úvodný gól. Košičanov však tento gól nerozhádzal, naopak darila sa im kombinácia tak, ako v 11. minúte, keď sa do svojej typickej streleckej pozície dostal Milinkovič. Domácich zachránilo Brno. V
Slavinou DAC bola hra stredovej formácie, najmä Boja s Avenom dlho držali loptu a veľakrát o ňu zbytočne prišli, čo samozrejme pomáhalo hosťom. Tí sa tak dostávali častejšie k strelám, najmä Milinkovič. Košičania sa dočkali zaslúženého vyrovnania v 41. minúte, keď predviedol svoje strelecké umenie Jan Novák. Peknú akciu potom ukázali aj domáci, po Gerichovom centri hlavičkoval tesne vedľa Lend. Ešte pred touto hlavičkou bol kamerunský útočník ošetrovaný a bolesť ramena mu napokon nedovolila do druhého polčasu nastúpiť. Na jeho miesto šiel Litovčan Beniušis a ten už po niekoľkých sekundách strelil víťazný gól. O presný center sa postaral Bajevský. V 56. minúte mal druhú šancu v zápase Novák, no tentokrát svoje kanonierské schopnosti nevyužil. V druhom polčase už Dunajsko-Strečania robili podstatne menej chýb v rozohrávke, aj preto to mali Košice ťažšie v ťahu na Minárovú bránu. Až v závere sa dostali do súvislejšieho tlaku a mali aj dve veľké šance. Pri Serečinovej, no najmä Novákovej, vytiahol perfektný zákrok Minár. Dunajská Streda tak pod vedením nového trénera začala víťazne. Streda začali Liptáci veľkým tlakom. Už v druhej minúte mohol otvoriť skóre Kúkoľ. V 28. minúte mali domáci veľkú šancu, ale Lačnému lopta v rozhodujúcej chvíli ušla. Aj po prestávke boli domáci aktívnejší. V 73. minúte po zákroku na Sedláka mali výhodu pokutového kopu, no Ďubek mieril do brvna. Ružomberok tak remizoval s Dunajskou Stredou 0-0. V druhom zápase po sebe strelili 2 góly, teraz v Dunajskej Strede, kde aj preto vyhrala Dukla 3-1. Krančan nemal pred zápasom v Dubnici pri zostavovaní mužstva veľmi na výber. Medzi zranených sa zaradili Gerich s Regedejom a pre karty chýbal aj Kristián Német. Na ihrisku sa tak objavil 18-ročný Zoltán Német. Jeho premiéra medzi mužmi by bola asi vydarenejšia, keby v úvode stihol Glenn skôr zakončiť a keby onedlho presnejšie hlavičkoval Martin Kováč. Nádej Dunajskej Stredy na lepší výsledok dostali prvú trhlinu v 30. minúte, keď nekompromisnou strelou otvoril skóre Jan Zápotoka. Dubničania sa až po tomto momente naštartovali, začali presnejšie kombinovať a v 41. minúte aj vďaka chybám Detského s Németom strelili druhý gól, jeho autorom bol Seje. Po prestávke sa však Dubničania až priveľmi stiahli do defenzívy a mohli na to doplatiť. V 50. minúte skončila Bajevského strela na žrti a dopraviť loptu do prázdnej bránky nedokázal Lend. V 59. minúte podobná situácia pred brankárom Dubnice Richardom Zajacom, opäť boli v akcii Lend a Bajevský. Gólom neskončila ani aktivita Avenu v 64. minúte, čo však evidentne nevadilo fanúšikom Dunajskej Stredy, ktorí sa nenechali rušiť a naďalej sa zabávali. Hostom potom nepomohli ani dve striedania, naopak domácim sa jedno vydarilo, v nadstavenom čase strelil svoj premiérový ligový gól Ľubomír Ulrich. Dostali dať spod tlak, ťažili najmä zo štandardných situácií. Často sa pokúšali o zakončenie, ale v koncovke boli neefektívni. Hostia sa dostávali k útočeniu veľmi málo, prešovský golman Baláš sa chvíľami nudil. Aj po polčase začali domáci tlakom, stačila však jediná nenápadná akcia a Dac išiel do vedenia. Unikol Lukáš Zápotoka a Bajevský doklepol loptu za Baláža 0-1. Prešovčania odpovedali už niečo vyše 2 minúty, keď pekne umiestnil loptu spoza 16-ky Poliaček 1-1. Prešovčania dokázali svoju morálnu silu i túžbu po víťazstve. V 88. minúte našiel Poliaček Čepa a ten hlavou stanovil konečný výsledok na 2-1. Domáci zvíťazili zaslúženia, a to aj napriek tomu, že do vedenia sme išli my. Po získaní náskoku sme sa však dopustili dvoch veľkých chýb a domáci naše zaváhanie využili. My sme si samozrejme kladli ten tlak hlavne tými štandardnými situáciami, v ktorých si myslím po celý zápas bolo veľmi veľa z našej strany. Bohužiaľ z nevinnej situácie sme dostali prvý gól. Na druhú stranu samozrejme je ťažko ten zápas otáčať z nášho pohľadu, ale na druhú stranu som veľmi rád, že toto mužstvo napriek tomu, že malo samozrejme Dunajská Streda silnejší zápas v nohách a nie je to vôbec príjemné, keď človek prehráva, dokázala ten zápas otočiť a fanúšikovia opäť pravú futbalovú atmosféru, domáci hráči však predviedli ďalší nepodarený zápas. Naopak Vion ukázal, že zďaleka nie je najhorším Corgonligovým mužstvom. V 16. minúte sa nepozorná obrana Dacu dopustila tradične vážnej chyby a Robert Tomko prízemnou strelou otvoril skóre. Aj druhý gól Vionu v 34. minúte vznikol po chybe Dunajsko-Strečanov a opäť bol jeho autorom Tomko.
Ešte v prvom polčase mohol Kuračka pridať aj tretí gól, nebyť zákroku a Diabu na čiare. Domáci pokračovali v nevýraznom výkone aj po zmene strán. Moravce s prehľadom kontrolovali svoje vedenie a neublížil im ani gól Abenu v nadstavenom čase. V Dunajskej Strede zvíťazili zaslúžene 2-1. Mužstvo sa troška ukludnilo, my to máme za sebou, dá sa povedať. A vstúpili sme fantasticky do zápasu, dá sa povedať, v prvom polčase sme dominovali, mali sme tam 2-3 čisté situácie do gólu, nakoniec sme dali tie 2 góly, boli sme aktívni smerom dopredu, dá sa povedať, boli sme lepším mužstvom, mohli sme dať tretí gól, ktorý by bol, dá sa povedať, rozhodujúci. Unsere Mannschaft hat nicht heute eine gute Leistung gebracht, aber nicht, das hätte nicht, wollen nicht, aber Moravce war besser, hatte uns überrascht mit viel Druck und Pressing. Prekvapili, hrali lepšie ako my, hrali dobrý pressing a nás prehrali. Ich glaube, dass unsere Spieler sind schon am Urlaub, wenn die sind Abstieg versichert. Und ich hatte Gedanke, dass braucht nicht mehr Leistung zu bringen. Naši hráči sú už v myšlienkách na dovolenkách a si myslia, že už nemusia žiadny výkon tu podávať. V prvom polčase a góly padali po štandardných situáciách, ktorých je Petržalka v Sorgon lige najsilnejšia. V 20. minúte zahrával Urbánek, po chvíli prudko vystrelil Pavol Ďurica, Minár loptu neudržal a v zápätí dorážali Silvestr z GDM, ktorý otvoril skóre zápasu. Po ďalšej domácej akcii vystrelil nepresne Majtán a na opačnej strane vyskúšal Kamenárovú pozornosť Lent. Po Urbánkovom rohu v 43. minúte pridal domáci stredopoliar GD svoj druhý gól sezóny a Petržalka viedla 2-0. O 2 minúty a ďalšej štandardke Urbánka uzavrel skóre prvého polčasu Struhár. Aj po prestávke sa bolo na čo pozerať. Hotovo bez prípravy vychválil Majtán. V ďalšom priebehu, keď najmä hostia nebránili dôsledne, mali Petržalčania ďalšie šance, ale bez gólového efektu. Veľkú šancu premárnil po silvestrovej prihrávke aj Urbánek. V závere neúspech ešte Majtán a Petržalčania Sárga napra forgó, csonka szára áll. Elvágták kövétől virágát, termését, sorsában hordozza a magyar szenvedését. És csak nézem a felleget, nézem azt a hegyet, amit Trianonból senki nem nézhetett. Megkérdem a napot, megkérdem én tőle, mi volt szegény népe, mire teretes bűne. Megurkolózott a felvidéki táj, mosolyognak a sáj, szemidőre vár. Piros az ég alja, lágyan hívogat, zöld a vetés, már a fehér hó alatt. És csak nézem a felleget, nézem azt a hegyet, alig Trianonból senki nem nézhetett. Megkérdem a napot, megkérdem én tőle, mi volt szegény népe, mire teretes bűne.
a felvidéki táj. Csípős hideg szél fúj, decemberre jár. Útmenti fenyőket megsimogatom, nehéz könycsebb gördül végig arcomon. És csak nézem a felleget, nézem azt a hegyet, amit Trianonból senki nem nézhetett. Megkérdem a napot, megkérdem én tőle, mi volt szegény népe, mi rettenetes bűne. Ködbe burkolózott a felvidéki táj,